Čaute, vítajte pri dnešnom teste. Dnes sa pozrieme na novinku značky Brooks, a to na model Ghost Trail. Ani Brooks nechce zostať mimo hru a tak prináša model, ktorý vychádza z cestnej tenisky, z modelu Ghost, ktorý, ak poznáte značku Brooks, tak vám iste niečo hovorí, a tak prináša verziu, ktorá je určená do ľahkého terénu. To znamená, máme tu ľahký terén, je to tréningová teniska a keďže je to tréning a ľahký terén, nemáme tu žiadnu pronáciu alebo kontrolu pronácie, nič také, ale hneď na začiatku poviem to, že tá teniska je úplne v pohode, ak ste ľahký pronátor. Poďme sa pozrieť na základné čísla. Brooks Ghost Trail má 301 gramov, čo je veľmi podobné tenisky od iných značiek. Čo sa týka výšky päty, je to 36, výška špičky je 28 mm, čo znamená 8 mm drop. A tu je trošku rozdiel proti tomu cestnému modelu Ghost, pretože ten má 10 mm drop a tu sme spadli na 8, čo ale za mňa nie je žiadny problém. Poďme sa pozrieť na to, že aké nové veci prináša model Ghost Trail. No a začneme pekne s vrškom. Čo sa týka zvršku, Brooks tu použil Air Mesh. Air Mesh znamená, že by mal byť dostatočne priedušný, ale zároveň by mal mať aj veľmi príjemnú a potrebnú stabilitu, keď sa bavíme o teniske do ľahkého terénu. V tejto prednej časti používa tzv. Okopovú hranu, ktorá je tvorená takým 3D printingom, teda taký silikón a rôzne teda elementy toho silikónu, ktoré chránia to chodidlo pred zakopnutím do nejakej skaly alebo podobne. Čo sa týka jazyka, jazyk je veľmi príjemný, ja si myslím, že už vlastne asi iba Brooks robí také komfortné jazyky, kedy naozaj si zašnurujete tenisku a necítite, že tie šnúrky vás tlačia, ako naozaj je to veľmi príjemná zmena. Čo sa týka päty, je tu trošku vytiahnutá päta, takzvané to elfské ucho, ktoré poznáme z hoky, ale nie je ani také výrazné ako pri modeli Challenger. Poostrovanie je veľmi príjemné, ako sa na značku Brooks patrí, a za mňa ten zvršok pôsobí naozaj kompaktne, priedušne a asi tak, ako by vyzerať mal pri ľahkom teréne. Čo sa týka medzipodrážka používa technológiu DNA Loft 3. generácie, ktorá má strekovaný dusík. Je to presne to isté, čo poznáte z modelu Ghost alebo Adrenalin. To znamená, že relatívne príjemné tlmenie, dobrá odozva a dlhá životnosť. No a čo sa týka podrážky, podrážka používa technológiu od Brooksu, opäť je to Trail tak, tej green verzii, to znamená tá ekologickejšia verzia. Čo nás ale zaujíma je to, že je tu 3 mm vysoká lamela, ktorá zasa ponúka prekrytie takmer celé podrážky, čo je za mňa vždy super, keď sa bavíme o trailovej teniske. Pocit na nohe versus komfort. Už keď si obujete Ghost Trail, tak sa v ňom budete cítiť naozaj dobre, ak nemáte veľmi široké chodidlo. Pretože čo sa týka tej šírky, je to veľmi podobné ako spomínaný model Challenger od hoky. Možno malinko trošku uší, ale vravím, ak máte bežné chodidlo, Ghost Trail bude sedieť výborne. Veľmi sa mi páči, ako Brooks vybral výšku v oblasti palca, pretože toho miesta je tam dostatok. Ten jazyk, to je naozaj ako med, sedí to super a výborne to filtruje ten tlak, ktorý vytvárajú šnúrky. Čo sa týka päty a samotného polstrovania, veľmi fajn a povedal by som, že je to taký štandard pri značke Brooks. Čo sa týka veľkosti, ak ste mali veľkosť 44 a mali ste niečo od Brooksu, choďte do tej istej veľkosti. Mne sa vlastne z Brooksu zatiaľ nestalo, aby mi nesadla tá istá veľkosť, ktorú mám v akomkoľvek inom modeli od značky Brooks. Tlmenie versus stabilita. No, keďže tu máme medzipodrážku zmes kategórie DNA Loft 3. generácie s tým strekovaným dusíkom, tak čo sa týka tej stability, bude to príjemnejšie a stabilnejšie ako spomenutá verzia Challenger 8. Čo sa týka tej mäkkosti, za mňa to môže byť možno trošku tvrdšie, ale nie je to zlé, keď je to tvrdšie, a to trošku tvrdšie znamená, že je to stabilnejšie. Máme tu 36 mm nápätie, takže toho komfortu tam musí byť dostatok.
dostatok, pretože tej peny tam aj dostatok je. A mne sa zdalo, že tá teniska je taká trošku možno viacej energickejšia ako ten spomenutý Challenger. Čo sa týka potom tej medzipodrážkovej zmesi alebo tvaru tej medzipodrážkovej zmesi, treba povedať, že tu nie je taká výrazná kolíska a vy, ktorí nemáte radi kolísky a vyberáte si tie tenisky niečo ako Adrenalin od Brooksu alebo Glycerin GTS, proste máte radšej ten pôvodný tvar tej medzipodrážkovej zmesi, tak potom Ghost Trail vám sadne naozaj ako uliaty. Čo sa týka tej stability, ešte sa k tomu vrátim, pretože je tu DNA Loft, to sme si už hovorili a práve vďaka tomu vyvedeniu na vnútornej strane mi príde, že tá teniska je úplne v pohode, aj keď ste mierny pronátor a bude sedieť naozaj výborne. No a skúsenosti v teréne. Čo sa týka modelu Ghost Trail, treba povedať, ako som to už spomenul na začiatku, že tá medzipodrážková zmes je pokrytá takmer celá tou podrážkovou zmesou od Brooksu. Keďže tie lamely majú výšku 3 mm, nie je to žiadny zázrak v zmysle nejakého blata alebo podobne, ale musím povedať, že bez ohľadu na to, že začnete na asfalte, potom idete do ľahkého terénu, mne sa naozaj nestalo, aby ma ten Ghost Trail nechal niekde že v štychu, že tak toto by som už nezvládol. Áno, nebral som ju do náročného skalnatého terénu, lebo to nie je teritorium tejto tenisky, ale mne sa veľmi páči, že tá plocha, ktorá je vlastne viditeľná na tej bielej medzipodrážke, je taká masívna, pretože je to lepšie prekrytie ako pri spomenutom modeli Hoka Challenger 8 a mám za to, že trvácnosť by mala byť trošku lepšia ako pri modeli Challenger 8. Takže čo sa týka toho gripu, je to fajn na asfalte, aj na mokrom asfalte, ale naozaj najlepšie sa tá teniska bude cítiť, ak začnete na asfalte a skončíte niekde v ľahkom teréne. No a pre koho je ideálny model Ghost Trail? Pre všetkých bežcov, ktorí naozaj strašne radi a často kombinujú. To znamená, ako som spomínal, vyjdete vonku z bytu, z domu, z bytovky, kdekoľvek, idete po asfalte, máte to 2-3 km niekde na nejakú polnú lesnú cestu, tam bude naozaj ideálna verzia Ghost Trail. Ak máte úseky, ktoré sú takéto a potom to striedate s ľahkým terénom, Ghost Trail bude naozaj skvelá voľba. Komu by som ju neodporúčil, ak máte napríklad vyššiu hmotnosť ako 90 alebo 95 kg páni, tam si myslím, že tá medzipodrážková zmes už nebude stačiť a to tlmenie a celkovo tá trvácnosť tej tenisky bude kratšia, ako keď by ste si vybrali napríklad Trabuco Max, ktorá je síce čistokrvnou trailovkou, alebo potom od Hoky treba ísť radšej do modelu Stinson. No a ešte spomeniem aj tú chýbajúcu kolísku. Za mňa je fajn, že vlastne máte v ponuke od Brooksu aj model, ktorý tú kolísku nemá a vy sa môžete rozhodnúť, či teda si zoberete niečo také staromódnejšie v úvodzovkách, alebo pôjdete do tých novších verzií. No a poďme na porovnania. Keďže Brooks vlastne prichádza ako taká tá posledná veľká značka do tohto teritória tenisiek, treba povedať, že to nie je úplne porovnanie s napríklad Asics Nova Blast TR alebo Nimbus TR alebo GT 2000 TR, lebo všetky tie tenisky od Asicsu sú vlastne doposiaľ upravené cestné tenisky, ktoré majú vyššiu lamelu na spodnej časti. To znamená, že tie sú ideálne naozaj zlý asfalt, možno polná cesta. Toto je teniska, ktorá je najväčším konkurentom práve spomenutého modelu Hoka Challenger 8. generácie. Prečo? Pretože obidve sú postavené tak, že ponúkajú dostatok alebo dostatočnú výšku lamiel, ale ako vidíte, ten Brooks má prekrytú väčšiu plochu. To znamená, že naozaj tá odolnosť na tom asfalte by mala byť lepšia. Ale presne ako som povedal, je to vyslovene teniska, ktorá ide do toho súboja s modelom Challenger 8. A v čom sú tie tenisky iné? Challenger 8 môže byť trošku širšia, a pocitovo sa môže zdať ľahko mäkšia, ale Ghost je zasa stabilnejší.
práve vďaka tej medzipodrážkovej zmesi. Celkovo, čo sa týka značky Brooks, ja to poviem tak, ako to je. Áno, majú pár modelov, ktoré sú vyslovene zábavné a baví vás z nich behať, pretože tá teniska je responsívna a vracia veľa energie, je to proste super a parádne to sedí na nohe. Čo sa týka Ghostu, treba si uvedomiť, že to je teniska, ktorá má MOC cenu 150 €, ale za tých 150 € dostanete vlastne z každého trošku. Áno, ona nie je geniálna v zmysle návratnosti energie, nie je super mäkká, ale bude vám slúžiť fakt, že dlho a budete sa tešiť, keď nebudete behávať, pretože vás obslúži na rôznych povrchoch. Takže toľko z dnešného videa. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Čau!